To s tým, že išiel a išiel, mi napadol teraz taký veľmi krátky a slušný detský vtip, že ako došla babka k doktorovi a doktor sa ptá, čo máte, babka? Ja neviem, pán doktor, no ja, ja keď sa takto postavím, tak len stojím, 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 stojím uh -huh, a stojím. No a potom sa asi sadnem a potom už len sedím, sedím a sedím. Doktor sa chvíľa na ňu pozerá hovorí, babička, tak vy len pekne chodte, chodte a chodte.